ste tú energiu? Chcete ešte väčšiu energiu? Tak ma dobre počúvajte, začal som to ja. Píše za rok 2024 a deti vyrastajú na pičovinách. Ale keď som bol mladý ja, aj tam hore, tak som vyrastal na tomto. Hej! Hudbu hlasnejšie! Hudbu hlasnejšie! A poďte so mnou! Go, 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 shorty, it's up. We gon' party like it's up. We gon' sip Bacardi like it's up. Hey, Mecca! Videli ste to? Videli ste to? Podpálime žarnovicu. Brácho, podpálime žarnovicu. 3, 2, 1. Jej! Kde sú moji ľudia? Poďte so mnou. A poďme všetci Bengoro. Poďme Bengoro. Bengoro. Poďme Rytmus. Rytmus. Ty cigan vyjebaný. A spievaj so mnou. Čo? Ogni volta probabilmente Lamborghini Prada. festa che ulici. Yeah! Za chvíľu vám niečo ukážem. Festa che ulici. Tačeš medzi dolce vita. Mamu to počúvaj. Spievaj. Kick. Aj na. Sarolo. Sarologi. Aj na. Čo? Žarnovica, ruky hore! Patrik Diamond. Si tua parte il muro tra Franko. lesi. Daj im. A ja vás to vidím! Jo. Hej, takže soľ, nehovor čít, mám u koperci, daj mu to je hit. Dneska s tebou, keď ideme žiť, držíme pri sebe, takže všetko ja mám byť. Po slobode túžime, keď bez to krúžime, chceme to skúsiť. Bez si múvie, chceme sa túrime, no tak sa túžime, všetko skúpime, však sa lúpime.